Dobrý deň, moje meno je Juraj Toporčák a spolu s mojimi kolegami sme členmi projektu Bitenet, v rámci ktorého vznikajú aj takéto videá, ktoré pripravujeme. Dnes sa pozrieme na to, ako môžete vo svojich čerstvách zistiť nákazu morom čelieho plodu. Mor čelieho plodu je nebezpečná choroba lárie včiel, ktorú spôsobuje baktéria, ktorá je schopná prežívať roky v podobe spór. Toto ochorenie sme zo zákona povinní hlásiť. Keďže toto ochorenie postihuje včelí plod, konkrétne larvy, aj vyšetrenie, ktoré budeme vykonávať, sa zameriava na larvy vo včelom plode. Larvy postihnuté touto chorobou hynú po zaviečkovaní a sú tiež cestou, ktorou sa nákaza šíri na ďalšie larvy a na ďalšie včelstvá a na ďalšie včeliny. Pri rutinnej prehliadke včelstiev by sme si mali všímať tieto klasické príznaky moru čelieho plodu. V prvom rade je to medzerovitý plod. Ten sa síce vyskytuje aj pri iných ochoreniach, ale je to pre nás taký signál, aby sme sa na tie včely pozreli trošku bližšie. Pri bližšom pohľade na bunky sa zameriame na stav viečka. Ak vyzerá prepadnutá alebo je deravé perforované, môže to tiež byť príznakom moru včelieho plodu. Najtypickejším príznakom, ktorý sa s morom spája, je však rozklad larvy na mazlavú ťahavú hmotu po vnútri vlastne bunky. O prítomnosti takého obsahu v bunke sa presvedčíme pomocou zápalkového testu. Jednoducho vložíme zápalku alebo šparádla do podozrivej bunky a pozorujeme hmotu, ktorú z bunky vyťahneme. Ak vidíme hnedú hmotu, ktorá sa naťahuje, ide o larvu, ktorú zabil pôvodca moru včelieho plodu peribacillus larvy. Niekedy sa nám však nepodarí nájsť takúto hmotu, ak choroba pretrváva dlhšie, môže dôjsť k vysušeniu obsahu bunky a vznikne tvrdý príškvar, ktorý samozrejme nedokážeme vyťahnuť zápalkou. Samozrejme, skôr, ak otvoríme úl, je veľmi dobré si všímať čerstvo na letáči, ako vylietáva, aké je silné, a keď je to veľmi slabé, ujedinele vylietávajú včely, naznačuje nám niečo, že je vo včelstve problém. Samozrejme, včelstvo otvárame zozadu a pristupujeme k tomu tak, že v podstate v zadymení v tomto prípade si vyberáme jednotlivé plasty, strasieme včelstva a vlastne prezeráme plodové plasty, kde si všímame všetky tie príznaky. Aj keď sme zachytili klasické príznaky moru včelieho plodu, úplne potvrdenie o nákaze nám poskytne až laboratórne vyšetrenie. Na toto vyšetrenie zasielame vzorku napadnutého plastu bez zásob medu. Na záver ešte pár slov k terapii. Ako som už spomenul, pri tomto ochorení vznikajú spory, ktoré pretrvajú v plastoch, úľoch a na vlastne vybavení toho včelára. Z biologického pohľadu je preto jedinou účinnou cestou spálením všetkých kontaminovaných úlov. Je to jediné riešenie, ktoré dovoluje slovenská, ale aj európska legislatíva.